Zdravím vás, tu je Marika Piknová, som zakladateľkou blogu AromaExplorer.sk a autorka výukového online kurzu aromaterapie MIDI. V tomto videu by som vás rada pozvala do vnútra kurzu, urobila takú krátku exkurziu, aby ste mali predstavu, čo vás asi čaká a čo som pre vás pripravila. Takže po prihlásení sa do kurzu sa ocitnete na úvodnej stránke. Pokiaľ ste tu prvýkrát, tak si preštudujete časť Ako na to, kde nájdete informácie o tom, ako s kurzom pracovať, ako sa v ňom orientovať a tiež sa tu nachádza odkaz na stiahnutie skript. Samotný kurz je rozdelený do 4 modulov, takých väčších logických celkov, ktoré vidíte v hornom menu. V rámci každého modulu je niekoľko lekcií. Lekcia to je jedno výukové video, obvykle v rozsahu 10 až 15 minút, čiže nie dlhé, aby to nezaberalo priveľa času a nebolo to príliš únavné. Videá sú spracované formou PowerPointových prezentácií, takže kombinujete súčasne viaceré zmysly, zrak a sluch, plus k tomu si vyplňate pracovný list. Je to tak urobené zámerne, pretože je dokázané, že týmto spôsobom si človek zapamätá viac. Okrem pracovných listov si viete stiahnuť aj audiozáznam daného videa, takže sa môžete vzdelávať aj mimo počítača. Čo zahŕňajú jednotlivé moduly? Modul 1 sú všeobecné základy aromaterapie. Informácie, čo sú esenciálne oleje, základné pojmy, riedenie a čo sa myslí kvalitou esenciálnych olejov, aby ste sa vedeli v ponuke esenciálnych olejov orientovať. V module 2 pôjdeme do praxe. Vysvetlíme si zásady bezpečného používania olejov a ako sa vlastne esenciálne oleje používajú, čo s nimi máte robiť. Modul 3 je aromalekárnička, to znamená detailné terapeutické profily 5 esenciálnych olejov, čo sú zač a na čo sú dobré. Celkovo tieto lekcie nie sú len o nejakom nezáživnom vymenovaní účinkov, ale snažila som sa vyzdvihnúť, čo je pre dané oleje typické, čo by sme o nich mali určite vedieť. Tieto informácie si potom doplníte ešte viac do hĺbky vďaka unikátnemu 4. modulu, ktorý som nazvala Voňavá zoznamka. Voňavá zoznamka je niečo, na čo som skutočne hrdá a som si istá, že vám to výrazne pomôže zorientovať sa vo svete esenciálnych olejov. V tomto module si oleje roztriedíme do 8 skupín na základe spoločných alebo podobných účinkov. Dozviete sa napríklad, ktoré oleje sú špecialisti na krče, bolesť či respiračné problémy a najmä, prečo je to tak. Vďaka tomuto modulu viac porozumiete účinkom mnohých olejov a pokiaľ to budete aj ďalej rozvíjať a trénovať v praxi, tak dokážete oleje aj zamieňať na základe podobného účinku. Kurs aromaterapie MIDI je onlineovou verziou živých kurzov, avšak je viac prepracovaný do hĺbky. Výhodou online kurzu je, že sa k jeho obsahu môžete vracať neustále a teda nič vám neujde. Ešte by som chcela spomenúť, že pod každou lekciou nájdete miesto pre vaše otázky. Ak by niečo nebolo jasné, jednoducho sa spýtate. Ku kurzu teda patrí aj moja osobná podpora. Takže to je z mojej strany všetko a teším sa na vás vo vnútri kurzu.